deň, ahojte. 3 deti, to je niečo úžasné. Obrovský rešpekt za to, že to zvládate. Ďakujem. Vy robíte niekde v zdravotníctve? Áno, som zdravotná sestra. Ja vám vzdávam obrovský rešpekt za to, čo robíte pre pacientov. Ďakujem pekne. Super. A vieš čo, ja tebe vzdávam rešpekt, ako úžasne zvládaš byť dieťaťom. Chlapci, dávam rešpekt za to, jak ste sa dneska nahodili, ste neskutoční. Úplný Tokyo hotel. Chcem ti dať veľký rešpekt za to, že si sa vybral sám, takto s obsikom von, aj napriek tomu, že si na vozíku. Jej, pani, vy máte ale krásnu bielu bundu. Pozdravujem vás. Tak sa vám páčim trošičku, že? Rešpekt, chalani, prajem vám krásny deň. Čaute. Pre všetko, čo nás spája.